Dobrý deň, vítam vás všetkých na tlačovej konferencii Hnutia Progresívne Slovensko k aktuálnej mimoriadnej schôdzi. Po skončení tejto tlačovej konferencie bude nasledovať ďalšia k téme skrytej privatizácie vody na Slovensku, ale dovolte mi vyjadriť sa najskôr k tomu, čo sa práve v tejto chvíli deje v Národnej rade. Každému, nie len opozičným, ale aj koaličným poslancom, musí byť jasné, že dôvod, pre ktorý sa tu teraz uprostred leta stretávame na mimoriadnej schôdzi, je babráctvo a amatérizmus vlády Roberta Fica. Zas a znovu sa ukazuje, že oni nevedia vládnuť. Tvária sa ako skúsení bardi, ako tí, čo dokonale ovládajú majstrovstvo vládnutia, veď sú to 10, 20, pán premiér Fico je v politike 30 rokov, ale celá sága novely trestného zákona ukazuje, že nie len, že si prijímajú zákony primárne pre svojich vlastných ľudí a vychádzajú v ústretí kriminálnikom, zlodejom, korupčníkom, ale ešte to robia tak babrácky, tak zle, že to musia teraz už na štvrtýkrát opravovať. A dnes prichádza minister spravodlivosti v skrátenom legislatívnom konaní opäť raz s novelou trestného zákona, ktorá nielenže reaguje na výhrady Európskej komisie, ale zároveň priznáva, že všetko to, čo sme vraveli celé tie mesiace, my ako opozícia, odborníci, európske inštitúcie, že všetko to reálne tak bolo. Že od začiatku novela trestného zákona, ako bola navrhnutá touto vládou, narážala na európske právo a tým ohrozovala záujmy Slovenska, pokiaľ ide o plán obnovy a eurofondy. A možno si pamätáte, predstavitelia vlády to zľahčovali ešte v tých prvých mesiacoch rozpravy o novele trestného zákona. Hovorili, že všetko je vydiskutované s Bruselom. Žiadny problém, že to len opozícia chodí do Bruselu žalovať a vymýšľa si nejaké hrozby. No a teraz tu máme novelu, ktorá reaguje na presne tie výhrady Európskej komisie, o ktorých sme hovorili aj my. Vtedy nás nepočúvali, vtedy to zhadzovali do stola. A teraz, keby sme nevytvorili ten časový priestor aj podaním na ústavný súd, tak sa reálne mohlo stať, že Slovensko príde o 100 milióny z plánu obnovy. Že reálne prídeme o možnosť do investícií, do našich ciest, do nášho životného prostredia, do našej kultúry a do našej ekonomiky. A mňa to extrémne mrzí. Pretože my v Progresívnom Slovensku sme od prvého momentu, odkedy sme v Národnej rade, robili všetko preto, aby Slovensko mohlo čerpať každé jedno euro. Nie len z plánu obnovy, ale aj z eurofondov. A to, prečo to bolo ohrozené, nie je kvôli zlej vôli Európskej komisie alebo kvôli nejakému vydieraniu a už vôbec nie kvôli opozícii, ale je to logické, pretože peniaze, ktoré prúdia na Slovensko, či už z plánu obnovy alebo z eurofondov, sú peniaze primárne daňových poplatníkov iných európskych štátov. A zväčša tých bohatších štátov, ktoré sú čistými prispievateľmi. A pre daňových poplatníkov, či už Nemecka alebo Dánska, je predsa logické, že nechcú, aby sa ich peniaze tu na Slovensku rozkradli alebo stratili, čo presne hrozí, ak naša legislatíva, ak naša trestná legislatíva nebude dostatočne odstrašujúca napríklad pre korupciu s eurofondami. A bohužiaľ, to sa deje pri novele trestného zákona. Tak môžeme iba dúfať, že sa to ministrovi Suskovi podarí nejako uťapkať teraz, s touto novelou ešte nejakým pozmeňovacím návrhom a že teda nakoniec tie peniaze z plánu obnovy dostaneme. Ale vôbec by ma neprekvapilo, keby sme sa tu stretli za pár mesiacov znovu a znovu opravovali novelu trestného zákona. Ešte chcem dodať dve poznámky a potom dám slovo pani kolegyni poslankyni Beate Jurík k detailom tej novely, ale dve poznámky pokladám za dôležité. Za prvé, hoci je uprostred leta, hoci je druhá polovica júla, veľkej väčšiny všetci naši poslanci a poslankyne takmer v plnej zostave prišli do práce, prišli do Národnej rady a budú v tejto rozprave pôsobiť ako tvrdá, ale konštruktívna opozícia, ako to bolo od začiatku. Podrobíme tento návrh a celý postup vlády tvrdej kritike a budeme samozrejme zároveň ale aj navrhovať, ako by sa to darilo robiť lepšie. A za druhé, to, že sme tu, neznamená, že chceme koalícii pomôcť. S tým naozaj nemôžu počítať. My tu nie sme na to, aby sme schvaľovali ich zámery, ktoré pomôžu korupčníkom, ktoré pomôžu zlodejom, ktoré pomôžu kriminálnikom. My tu nie sme preto,
aby sme schvaľovali ich beztrestnosť, ich amnestie, renty a neviem čo všetko. Dovolím si na záver reagovať aj na slova premiéra Fica o tom, že to, čo na Slovensku dnes je najpodstatnejšie, stavať hrádze proti progresívnym alebo liberálnym myšlienkam. Ale vzhľadom na túto schôdzu, vzhľadom na to, ako vládne táto vláda, by som povedal, že to najdôležitejšie je dnes postaviť hrádzu amatérizmu a babráctvu tejto vlády. Ďakujem pekne a dávam slovo poslankyni Beate Jurík. Ďakujem pekne za slovo. Vážené dámy, vážení páni, minister spravodlivosti dnešným SLK potvrdzuje, že sme sa nemýlili, že všetko, čo sme počas tej viac ako dvojmesačnej obštrukcie hovorili, ten nesúlad s právom Európskej únie, na ktorý sme neustále upozorňovali, nie je žiadny hoax, zavádzanie, klamstvo, ale je to fakt. Upozorňovali sme na to nielen my, ale samozrejme a hlavne Európska komisia, Európska prokuratúra a aj Európsky parlament. Vláda sa namiesto toho vyhovárala, klamala, zavádzala a namiesto toho, aby tie problematické časti, ktoré dnes upravuje, upravila hneď vtedy a aby neohrozila čerpanie európskych peňazí, tak sa jednoducho len vyhovárala. Obviňovala z týchto problémov všetkých, len nie samu seba. Po rozhodnutí Ústavného súdu Európska komisia avizovala, že opäť otvorí analýzu zmien v trestnom zákone. Na čo reagoval aj minister spravodlivosti Susko a predložil na vládu materiál, ktorý odpovedá na niektoré, no na nie všetky a tiež nedostatočne na všetky tie výčitky zo strany Európskej komisie. Zároveň už v prvotnej dôvodovej správe k trestnej novele avizoval, že bude opravovať zlú transpozíciu smernice PIF, čo bola taktiež jedna z výčitiek Európskej komisie, avšak to tá schválená novela, teda tá, ktorá bola schválená 8.2. neopravovala. Práve naopak, ona ešte znižovala ochranu finančných záujmov Európskej únie a práve na to reagovali aj európske inštitúcie. Novelu novelizovanej novely chce pritom opäť meniť v SLK, argumentujúc hospodárskymi škodami, ktoré by Slovensku mohli hroziť zo strany Európskej únie, ak by tieto zmeny v Národnej rade sme neprijali pred vstupom trestného zákona do účinnosti. Potvrdzuje tak, že jediný, kto je skutočne zodpovedný za túto situáciu a za to ohrozenie čerpania európskych peňazí, je práve vláda Roberta Fica. Novelou totiž nielen neopravila tú zlú transpozíciu, o ktorej hovorila v dôvodovej správe k novele, ale navyše teda znížila ochranu finančných záujmov Európskej únie. Ohrozila tak čerpanie európskych peňazí pre ľudí z našej krajiny. A mňa teda maximálne mrzí, že keď si mala vláda Roberta Fica vybrať medzi amnestiou pre svojich ľudí a európskymi peniazmi, ktoré patria ľuďom v tejto krajine, tak jednoznačne a bez akéhokoľvek váhania ukázala prstom na svojich ľudí. Budem na záver trochu osobnejšia. Či už minister Susko, alebo vôbec vláda a strana Smer neustále útočili na opozíciu, dokonca na opozičných europoslancov, častovali ich takými prívlastkami ako potkaní, vlastizradcovia a pritom jediný, kto bol za tento stav zodpovedný, bola samotná vláda. V tejto situácii, ani dnes sme tu nemuseli byť, keby minister spravodlivosti opravil tú novelu trestného zákona napríklad vo veľmi rozsiahlom pozmeňujúcom návrhu Tibora Gašpara ešte počas druhého čítania k novele trestného zákona. To sa však nestalo a ďalej pokračovali len útoky a vyhováranie sa. A mňa to teda veľmi mrzí, pretože nemuseli sme tu byť. Počas tých dvoch mesiacov sme sa skutočne snažili pomôcť opraviť práve tieto veci, ktoré vlastne spôsobovali nesúlad s právom Európskej únie. Dokonca sme vtedy aj predstavili pozmeňujúci návrh, ktorý keby koalícia schválila, tak dnes nemusela byť v takejto situácii. Žiaľ, tak ako sme už na to pomerne zvyknutí, koalícia jednoducho tento návrh zhodila zo stola. A dnes sme tu tým pádom skutočne nemuseli byť a európske peniaze nemuseli byť v ohrození.
Tieto slová ma mrzia o to viac, že sme boli skutočne konštruktívnou opozíciou a svedčí o tom aj naša komunikácia z minulého týždňa, pretože keď pán minister spravodlivosti predložil na vládu, ktorá hneď teda ten jeho návrh schválila, tento návrh, ktorý máme dnes na stole, tak sme ho upozornili na to, že ani ten návrh nie je, že stále nie je v súlade s právom Európskej únie. Na čo dnes reaguje a ráno na ústavnoprávnom výbore mi potvrdil, že následne na to naše upozornenie kontaktovali Európsku komisiu a že zajtra, alebo teda v druhom čítaní, príde s pozmeňujúcim návrhom, ktorý túto novelu novelizovanej novely opraví. Dámy a páni, myslím si, že sa zhodneme na tom, že takéto konanie je skutočne absurdné a že to len potvrdzuje to, čo hovoril aj náš predseda Michal Šimečka, že táto vláda jednoducho koná babrácky. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne a teraz je priestor na vaše otázky k tejto téme alebo vôbec k prebiehajúcej schôdzi. V tej novely, viete, čo myslím, tak potom vy zahlasujete za? Lebo ak sa tu naozaj rozprávame o tom, že budú ohrozené peniaze z plánu obnovy, tak že či je na mieste potom hrať koalíciu a opozíciu, keď ten výsledok akože nebude OK? Ak dovolíte, odpoviem ja. Odvolám sa aj na to, čo som vravil pred pár minútami. Celá novela trestného zákona je dielom nepodareným, nešťastným dielom tejto vlády. Ich zodpovednosťou je, že sú ohrozené európske fondy. Ako som vravel, my sme prišli do práce, prišli sme do Národnej rady, všemožne sa snažíme im pomôcť, aj tak, ako hovorila moja kolegyňa Bea Julík, upozorňujeme ich, že toto sú problematické body, že túto to naráža na európske právo. Od začiatku celej tejto ságy, telenovely, od novely trestného zákona, robíme všetko preto, aby sme ochránili európske peniaze, napriek tomu, čo tá vláda robí, ale my sme sa neprišli, aby sme pomáhali vláde. Majú väčšinu, majú 79, teraz už keď majú aj nových poslancov, je to ich zodpovednosť. My vieme predkladať pozmeňujúce návrhy, čo sme aj urobili ešte v zime. Vieme ich upozorniť, že toto je problém, ale nebudeme hlasovať za niečo, čo je ich dielo, ich zodpovednosť a čo je podľa nás principiálne zlé. Novela trestného zákona, hoci nebola protiústavná, alebo tie časti sú podľa nás zlé, sú zlé pre bezpečnosť ľudí na Slovensku, sú zlé pre boj s korupciou a sú zlé preto, lebo dávajú beztrestnosť a amnestiu ľuďom a nemôže nikto čakať, a koalícia naozaj nemôže čakať, že my sa to budeme hlasovať. Dobrý deň, Rokové aktuality. Chcela som sa opýtať v podstate na váš postoj na margo tých výrokov o tom, že Európska komisia nepristupuje ku všetkým štátom na základe nejakého rovnakého prístupu, ale skôr teda, že to teda pán Tibor Gašpár a myslím, že aj pán Buduch to na ústavnoprávnom výbore zúrazňuje, že to vnímajú ako vydieranie. Hneď dám slovo Beji, poslankyne Beate Julík. Ja si dovolím aj jednu poznámku k tomuto. Európska únia, a bol som aj poslancom Európskeho parlamentu, podpredsedom Európskeho parlamentu, takže trochu viem, ako to funguje. A pri všetkých takýchto debatách sa vždy ide podľa toho, čo je európske právo, čo je legislatívny text. A k tomu sa všetky členské štáty zaviazali. Aj k tej smernici na boj proti podvodom, aj k Lisabonskej zmluve, aj k relevantným hodnotám vrátane právneho štátu. To nie je niečo, čo sa z Bruselu tlačí na Slovensko, to je niečo, čomu sme sa zaviazali aj my dobrovoľne, treba povedať. Všetky členské štáty. A jediné, čo sa deje, je, že Európska komisia stráži, aby členské štáty všetkých 27 plnilo svoje záväzky. Nie ide iba o boj proti korupcii, ale o mnoho ďalšie legislatívy. A v tomto postupu je Európska komisia nestranne. Ak má niekto pocit, že nie, tak môže Európsku komisiu pohnať na Európsky súdny dvor. Zo všetkého, čo sa odohralo za posledných pár mesiacov, neexistuje jediný náznak, že by Európska komisia nepostupovala férovo voči Slovensku, že by chcela Slovensku uprieť tie peniaze. Práve naopak. Všetci, Európska komisia, Európsky parlament, všetci odborníci, dokonca Európska prokuratúra, chcú, aby Slovensko tie peniaze mohlo čerpať. To povedala to aj podpredsednička Európskej komisie Věra Jourová, keď tu bola v Bratislave.
Všetci majú záujem na tom, aby Slovensko mohlo tie peniaze čerpať. Ale na to je potrebné, aby sme splnili naše vlastné záväzky, pokiaľ ide o boj proti korupcii. Druhá poznámka. Ak teda naozaj ide o nejakú silovú hru alebo vydieranie zo strany Bruselu, ako o tom hovorí Tibor Gašpar, tak kde je potom tá veľká suverénna zahraničná politika tejto vlády? To je étos vlády Roberta Fica, že oni budú viesť suverénnu, samostatnú zahraničnú politiku, že im nikto nebude hovoriť, čo si majú myslieť. No tak zjavne takí sebavedomí, suverénni a odvážni nie sú. Ak teda naozaj ide o vydieranie, tak veľmi pokorne urobili všetko, čo bolo treba. Podľa mňa dobre, že to urobili, lebo by tým ohrozili čerpanie eurofondov, ale naznačuje to, ako mimochodom aj napríklad pozícia Slovenska na samite NATO, alebo pozície Slovenska na európskych radách, že tá zahraničná politika nie je zase až taká sebavedomá, odvážna a originálna, ako sa snažia tváriť. Ďakujem pekne a dávam slovo kolegyni. Ďakujem pekne. Ja by som začala možno tým posledným výrokom, čo sa týka toho vydierania. Tak si myslím, že tá suverénna zahraničná politika vlády Roberta Fica končí tam, kde začínajú voňať peniaze. Pretože to, čo momentálne robia, vidíme, že napriek teda tomu, že sa deklarujú ako vláda, ktorá sa snaží presadzovať tú suverénnu zahraničnú politiku, tak keď Brusel pohrozí kvôli pochybeniam tejto vlády, že prídeme o európske peniaze, tak jednoducho opravujú to, čo pokazili. A to je skutočne dôležité podčiarknúť, že sú to len a len chyby tejto vlády, ktoré ohrozili čerpanie európskych peňazí. Zároveň mám pocit, že pri niektorých týchto výrokoch sa jedná o taký akýsi syndrom nejakého malého štátu, ktorý sa snažia, syndrom menej cennosti, ktorý sa snažia predstavitelia a predstaviteľky tejto koalície preniesť na ľudí a hovoria, že ako stále ten zlý Brusel ide proti nám a pritom ešte raz, je to len a len ich chyba, že tu dnes sme. Ja som taktiež dnes bola na tom ústavnoprávnom výbore a myslím, že poslanec za Smer, pán Gluk, tam spomínal Českú republiku, že aj v Českej republike predsa znižujú premlčacie doby a Brusel na to nejakým spôsobom nereaguje. Nož ale je potrebné pozrieť sa na tú novelu trestného zákona v celku a nie len vybrať si jeden ten bod a síce znižovanie premlčacích dôb, pretože to, čo v skutočnosti znížilo ochranu finančných záujmov Európskej únie a čo ohrozilo európske peniaze, ktoré sa mohli, keby bola táto novela schválená tak, ako ju predstavili, ktoré sa mohli teda ocitnúť v rukách rôznych oligarchov, grófok z východu a talianských špekulantov, tak jednoducho to sa nemuselo stať. Lenže celý ten celok, vlastne tá novela trestného zákona, premlčacími dobami, ale aj napríklad tými zmenami, čo sa týka alternatívnych trestov, alebo aj kombináciou znižovanie premlčacích dôb plus rapidné znižovanie sadzieb spôsobuje, že tá ochrana finančných záujmov je nižšia. Čiže toto je ten skutočný problém. A keď sa Brusel zaujíma o Slovensko, tak je to práve kvôli tomu, že tam nie je jedna vec, jedna dobrá vec, ktorú by robili. Ale ako aj sama Európska komisia povedala na základe analýzy, ktorú jej neposkytla opozícia, ktorú jej nedali na stôl opoziční europoslanci, ale Európska prokuratúra, ktorá má skutočne expertízu v ochrane finančných záujmov Európskej únie, a to dúfam nebude nikto rozporovať, tak na základe tejto analýzy Európska komisia skonštatovala, že novela trestného zákona, tak ako bola predstavená v decembri, je amnestiou pre niektorých ľudí, alebo teda môže byť amnestiou pre niektorých ľudí, ak nepríde k zmenám. Čiže toto je ten skutočný problém. A jednoducho, myslím si, že už stačilo tých výhovoriek a klamstiev a nejakého zvádzania pozornosti na zodpovednosť niekoho iného. Už len to, že sme tu dnes a že minister Susko opäť opravuje svoju zlú novelu a že ju ešte bude opravovať zajtra, a skutočne nikto netuší, koľkokrát sa ešte dostaneme k nejakým opravám, keď sa tam nájdu chyby, tak len to potvrdzuje to, že naša opozičná práca nebola zbytočná a že to, čo nazývala koalícia strašením, nebolo žiadnym strašením, ale faktami. Ďakujem. Ešte by som mohla jednu otázku. Vaši kolegovia opoziční z SAS povedali, že oni majú napríklad problém aj s tým, že sa teda akože istým spôsobom budú viacej chrániť tie európske zdroje, ale menej sa budú chrániť práve tie slovenské. Aký je váš postoj?
je to paradoxné vyústenie tejto situácie, kde korupcia, pokiaľ ide o slovenské verejné peniaze, bude posudzovaná inak, menej prísne, než pokiaľ ide o európske peniaze. A je to veľmi zlý signál a je to len preto, lebo, ako hovorila aj pani poslankyňa Bea Jurík, v skutočnosti cieľom celej tej novely bola beztrestnosť pre ľudí blízkych strany Smer, blízkych tejto vládnej koalícii. A keď zistili, že to naráža aj na európske pravidlá, tak pozmenili len tie časti, ktoré sa týkajú európskych peňazí. A výsledok to je, že vlastne máme dve kategórie korupcie. Je to zlé? Áno. Celá tá novela je zlá. A toto už je iba dôsledkom toho šialeného, absurdného procesu, ktorým sme dospeli až do tohto bodu. A v tejto chvíli to je ďalší dôvod, pre ktorý za to nebudeme hlasovať, keď príde na to prvé, druhé a potom tretie čítanie.